Sexualita žien, cesta k sile, nie k hanbe. Hovoríme málo o ženskej sexualite, ale nie preto, že je menej dôležitá. Práve naopak. Je tak silná, že ju spoločnosť 10 ročia potláčala. Ženská sexualita nie je len o fyzickom potešení. Je to o spojení ženy so sebou. Je to energia života, tvorivosti, intuície, síly. Mnohé ženy ju v sebe potlačili kvôli hanbe, zraneniam či programom ako dobré dievča sa neukazuje. Ale pravda je iná. Žena, ktorá sa spojí so svojou sexualitou, neprovokuje, žiari. Nie je vulgárna, je vedomá. Nie je slabá, je vo svojej plnej sile. Až keď žena príjme svoju sexualitu, príjme celé svoje telo, celé svoje ja. A to nie je len kľúč k naplnenému vzťahu. To je kľúč k zdraviu, radosti a hlbokému pokoju. Kód víťazov, táto metóda učí ženy znova cítiť, znova dýchať, znova sa dotýkať seba s úctou a láskou. Tak ak chceš, pridaj sa do môjho mesačného online vysielania a začni objavovať svoju silu zvnútra. Som Tibor Michalko a som autor tejto metódy. Krásny deň všetkým.